Viete, ja strašne závidím ľuďom, ktorí niečo vedia. Ale čo? Skladateľ komponuje, pretože to vie, herec hrá, pretože to vie, vedec vedie, pretože ty niečo ovláda. Tu na kameraman napríklad. Čo? No, tento tiež, aha, už som tam. Tento tiež musí vedieť. Rozumiete? On musí vedieť, aký obraz, teda k akému rámu sa hodí, kde zohnať ten rám k tomu obrazu. To všetko musí ovládať, alebo takýto hudobný nástroj. Áno. To Husle. Čo? To je klavír. Nie, ale aj husle sú hudobný nástroj. Hej? Áno. No tak takýto hudobný nástroj. Viete čo, ja by som za to dal, keby som vedel na tento klavír zahrať nejakú melódiu, no napríklad toto, keby som vedel zahrať, aha. No? Ale to poznám, to je hudobná bodka. No vidíte. Alebo toto. To je dvojbodka. To napísal ten Carmen, ten je výborný. No, ten bol výborný. Výborný. Ale prečo? Pretože to vedel. On to vedel všetko, len ja neviem nič. Ja som ale nezúfajte, pozrite sa, mňa 30 rokov mohli živiť tieto moje husle. Myslíte si, že ma živia? Neviem na nich nič zahrať, nič. A pritom mám tak rád tie krásne, smutné piesne, tie sťahovavé. Ťahavé? Ťahavé, áno, počúvajte. To je krásne. Nádherná pieseň. No ale neviem to. Neviem. Nič nevieme. Ja som bol nedávno na maturitnom stretnutí po 15 rokoch. No, to už muselo byť ale veľmi dávno. No, asi pred 5 rokmi to bolo. A tam som stretol tých svojich spolužiakov. Viete, ako sa tí vyšvihli? Sami lekári a učiteľky a ten jeden lekár mi vraví, prídi za mnou, ja ti vyberiem mandle a tá učiteľka mi vraví, prídi, ja ťa naučím také veci, že uvidíš. No a čo ja som im mal povedať? Kam majú prísť? Čo im vyberiem? Čomu ich naučím? No, neviem nič. Ale neviem, niečo musíte vedieť. Milan, niečo musíte vedieť. Ja vám to dokážem vedecky, že niečo viete. Ja som si pripravil taký malý test. My sa pýtame, vy odpovedáte. Ja vám budem klásť otázky. Najprv také najjednoduchšie a potom stále zložitejšie, až potom prejdeme k tým najzložitejším, abeceda a tak ďalej. Sústredte sa, pripravte sa, nemusíte mať trému. Keby ste niečo nevedeli, môžete sa ma opýtať. No tak začneme od takých najjednoduchších otázok, napríklad, ste zdraví? No tak to som, pochopiteľne. No, vidíte, ako vám to pekne ide. Smelo. No, občas ma tu napichá, viete, a tá bolesť potom prechádza celým telom. Nie, počkajte, to musíme začať z inej strany. A čo ste? No? Člo? No? Člo? Človák? Čo, vy neviete vysloviť S alebo E? No vidíte. Tak to počkajte, to musíme po poriadku. Ja si to budem celé značiť, bodovať a potom to zrátame celé, hej? Áno. Tak prvá otázka. Tečie Dunaj? Áno, 3 body. Nie, 2 body. Máte na to minútu. 59, 60, 3 minúta uplynula, 0 bodov. Len pokojne. Ďalšia otázka. Je Boh? Áno, 3 body, nie 2 body. Koľko bodov už mám? Zatiaľ nič. Tak je. 3 body. Dobre, ďalšia otázka. Koľko obyvateľov má Čína? Áno, 3 body, nie 2 body. No, tak moment, tak to si musím zrátať. No. Tak to máme 49, 50, 51, Čuenlaj 53. 59, 60. A potom minúta uplynula, 0 bodov. No. Ďalšia otázka. Jedzte zeleninu, je zdravá. To je otázka, dovolte. Čo je? Za odvrávanie quizmajstrovi automaticky 0 bodov. Ďalšia otázka. Keby som bol vtáčkom, letel by som za les? Áno, 3 body, nie 2 body. 59, 60, 3 minúta uplynula, 0 bodov. Čo je? Čo je s vami, ste nervózni? No, no trošku, no. Trošku. Odpovedáme celou vetou, 0 bodov. Ďalšia otázka. Ste ministrom? Áno, 3 body. Nie, 4 body. 4 body? No, 59, 60, 7 minúta uplynula, 0 bodov. Zistite si to. Dobre, no. A teraz posledná otázka. Tak to sa musím sústrediť. No, na sústredenie ja vám dám pol minúty. 29, 30, pol minúty uplynulo. Ste sústredení? Pýtajte sa. Posledná otázka, posledná možnosť. Smiem prosiť? Áno, 0 bodov. Nie, 0 bodov. Áno, je koľko? 0 bodov. Tak nie. Tiež 0 bodov. To som vás dostal teraz, čo? No. A ja si to teraz pekne celé musím zrátať, mám na to minútu.
59, 60, minúta uplynula. 3 body mi to vyhodilo, predstavte si. Gratulujem vám, to je veľký úspech. Taký jednoduchý človek ako túto Lasica a dokázal získať 3 body. Gratulujem. Ďakujem vám, dovolte, aby som touto cestou pozdravil svoju neter v Šuranoch. Eržika, drž sa Eržika. Ďakujem vám všetkým, Ďakujem vám všetkým, ktorí ste ma počas celej súťaže tak trpezlivo sledovali. Ďakujem aj pracovníkom bezpečnosti, ktorí ma tak trpezlivo sledovali. No. Ďakujem. Aj vám ďakujem. Áno. Aj vám ďakujem, pán quizmeister, za skvelé vedenie súťaže. Robíte to už dlho? Áno. 3 body. Ja mám tiež 3 body, mňa by zaujímalo, čo z toho vyplýva. Áno, počkajte, 3 body, to je malý, tučný, so sklonom k vulgárnym výrazom.